Poznáte praktickú Slovenku? Áno, poznám, aj si ju odoberám, čítam ju a veľmi rada si niektoré veci aj sama potom vyskúšam, ktoré v nej nájdem. Akým ručným prácam alebo akej forme kreativity sa venujete? No, vyrábam rôzne veci, teraz napríklad na jeseň pletiem šále rukami a to si pamätám, že som tiež našla v praktickej Slovenke taký návod. Potom robím aj rôzne šperky, čo ešte malujem na sklo. Poznám praktickú Slovenku, aj si ju odoberám. A ktoré rubriky sa vám tam najviac páčia? Práce. Viete čo, ja môžem povedať za seba, že najradšej mám tie vzory na vyšívanie. A odkladám si ich a chcem si už postupne začať, že idem si vyšívať. Vždy je na inú tému. Vianočná téma, veľkonočná téma, rôzne vzory, povedzme tie námornícke, alebo len malé výšivky, ktoré sa dajú krásne použiť na nejaký darček, zabaliť na vrecúško a poviem pravdu, to sa mi páči najviac. Na výstave Kreativita a hobby sme spolu s pani riaditeľkou kreatívneho klubu Luna, pani Liviou Osvaldovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak ako sa vám páči dnešná výstava? No, zdá sa mi, že je ešte krajšie, jak bola po iné časy. My sme tak blízko spolu s praktickou Slovenkou, lebo spolupracujeme ako kreatívny klub Luna a zdá sa mi, že sú tu veľmi inšpiratívne veci. Veľmi pekné. Návštevníci sa zaujímajú o naše aktivity. Ako by sme zhrnuli návštevnosť? No, ja si myslím, že návštevníkov tu bolo dosť. Škoda, že to bolo len jeden deň. V minulosti to boli 2 dni, ale nevadí. Myslím, že aj praktická Slovenka k tomu prispela, pretože nielen členky nášho klubu, ale aj mnohé iné ženy, ktoré práve v praktickej Slovenke nachádzajú, myslím, že cenné rady na to, ako si spríjemniť, skrášliť domácnosti, urobiť nejaké pekné darčeky. A ja sa veľmi teším, kedy už vyjde nové číslo praktickej Slovenky, pretože jednak v ňom ako klub Luna aj dávame nejaké príspevky, ako sa čo robí, ale hlavne nás zaujíma, čo robia iní a to v tej praktickej Slovenke vždycky nachádzame. Takže ja sa teším na každé číslo a je to taká cenná inšpirácia. Samozrejme, že kto nerad hačkuje, tak si, alebo vyšíva, tak toto vynechá, ale zase tam má iné, ale zase sú ľudia, ktorí práve kvôli tomu si praktickú Slovenku kúpia a tešia sa s nej a skúšajú tie návody. Pani Livia, vy praktickú Slovenku poznáte do detailov, čo naopak vám v nej chýba? Ja by som chcela ešte, aby tam bolo viac tých návodov, ale viem, že sa to nedá, že ten časopis musí byť proporčný a musí osloviť a myslím, že aj oslovuje také široké spektrum záujemkyň. Takže ja sa teším a želám naozaj úprimne praktickej Slovenke veľa úspechov ďalej, aby bola možno aj ešte hrubšia, ešte inšpiratívnejšia a oproti internetu, na ktorom mnohí čerpajú, si myslím, že je to výhoda, že si to môžete otvoriť, pozrieť, hoci kde zobrať, môžete to povedzme čítať u lekára a prísť domov, keď sa čaká niekde a skúsiť to. Takže ja sa toho teším. Časopis Praktická Slovenka chodí aj medzi svojich čitateľov. Môžete nás stretnúť na rôznych výstavách, kreatívnych kluboch. Dnes sme na výstave Kreativita a hobby, stretávame sa s našimi čitateľmi, s tými, ktorí nás poznajú, rozprávame sa o tom, ako vylepšiť jej obsah a tí, ktorí nás nepoznajú, tak tým vlastne predstavujeme časopis, aby si ho v budúcnosti zakúpili a veľa tvorili.